vždy sa aj pýtam detí, že čo si myslíte, čo je životné prostredie, vaše životné prostredie. No a väčšinou detí tak láka hovoriť o tých globálnych problémoch a vždy sa ich snažím ako keby vrátiť späť a priviesť tej myšlienke, že životné prostredie začína tesne okolo teba. Že to nemusí byť presne vonku alebo niekde v prírode, ale môže to byť aj v škole alebo niekde inde. Keď vlastne zničíme celú prírodu, tak vlastne tým zničíme aj seba. Samozrejme využívame aj možnosti, ktoré nám poskytuje to naše umiestnenie v Starom meste. Deti chodia na koncerty, chodia do Slovenskej filharmónie. Niekedy chodívame tak do centra voľného času, ako sme boli včera, alebo niekde na nejaké divadlá, výstavy. To sa mi tiež veľmi páči, ako tie učiteľky s nami idú. A boli sme napríklad na pár výchovných koncertoch. Napríklad filharmónia, divadlo. Tá filharmónia to je také proste prestížne a možno nás to aj naučí niečo, ako sa správať v dospelosti, keď pôjdeme niekam do Reduty napríklad, alebo niekam do divadla. Da hast du ein Stück Kuchen und eine Flasche Wein? Robíme pre rodičov Vianočné akadémie a tiež sa snažíme, aby tie detičky sa dostali na to javisko, aby mohli vystúpiť, aby mohli odprezentovať to, čo vedia. Absolvent tejto školy má primeraný kultúrny rozhľad a environmentálne cítenie.